Čaute, ja som Matúš a vítajte pri prvom našom let's play na hru League of Legends. Takže máme tu top. Takže máme tu normálnu klasickú hru 5 proti 5, vlastne blind pick. Či jak sa to číta, ideme za Yasua. V poslednej dobe som si túto postavu hrozne obľúbil, asi budem hrať tretíkrát, tak prepáčte za všetky faily. Ale je v týždennej rotácii a veľmi sa mi páči, ešte na ňu nemám peniaze, aby som si ju kúpil, ale keď naše 6300 či koľko stojí, tak si ju určite kúpim, ešte pozriem, či sa všetko natáča. Malo by to ísť, krása. Tuto sa hodíme. Zobral som si flash a teleport, možno so mnou väčšina nesúhlasíte, ale raz tak pušujem, takže berem teleport a flash, to je asi povinnosťou. Ešte čo by som vám povedal, tieto let's play budú také pohodkové, nejak to nebudeme siliť, bude to vlastne iba taký pokec, tí čo to nechcete pozerať, to pokojne vypnite, alebo si letíte do ďalšieho okna, iba ma môžete počúvať, budem vlastne hovoriť pomedzi tú hru, čo sa mi stalo a čo sa mi dialo cez týždeň, vlastne teraz máme pondelok, čiže moc toho za tento týždeň sa nestalo, zatiaľ som vstal, je ráno, pretože pondelok sa mi škola začína trošku neskôr, takže stíham ráno ešte točiť. Tak som si to pustil, najprv som mal hrozné problémy s tým, jak sa natáča, pretože som to skúšal cez Fraps, tam mi to nešlo, pretože som mal zamknuté okno. Tak som nakoniec vymyslel, toto je Open Broadcaster, sa mi zdá, že si sa, áno, cez toto natáčam. No dobre, pustíme sa do hry, počkáme, kým sa to ostatným načíta. My sme to jaksi taksi popredu. I keď tento počítač je fakt, že fachší, ani neviem, bohu, aké parametre na to nemá. Mám vlastne, už ste sa ma pýtali predtým v komentároch, čo mám za počítač, takže mám Asusa z tej X-Series, vlastne je Intel i3 procesor, 2,6 GHz, taktovanie to má na 3,2 GHz, grafická karta je 740, GeForce od Nvidia, 2 GB pamäte. Mám malé vlastne operačnú pamäť, pretože mám iba nejaké 4 giga, ale dá sa rozšíriť, tak ja si budem rozšírovať, keď si nejak našporím. Harddisk to má sa mi zdá, že iba nejakých 720 giga, ale som si spokojný, zatiaľ stačí. Keď rozšírim tú pamäť, tak to bude určite lepšie, lepšie sa na to bude hlavne strihať, tie videá. A postupom času, keď zarobím, napríklad som si vyhradil, že všetky príjmy z týchto hier, keď nebudú veľké, čo vlastne nie sú veľké zo žiadnych videí, ale postupom dúfam, že sa to nejak nakopí, aby som si našporil aspoň nejaký kvalitnejší mikrofón, aby sme mali. Že teraz máme audio zo sluchátok, keď je celkom dosť kvalitné, ale stále to nie je nejaká mikrofónová kvalita. Chcel by som použiť, asi si budem kupovať Behringera, ten sa mi zdá taký najrozumnejší, čo sa týka pomer cena, výkon, kvalita. Tak, máme tu toho Yasua, pôjdeme asi na top, toho čaká v jungli, to mám rád. Caitlyn, AD Carry, Sona, Support, LeBlanc. Celkom dobrý tým máme, proti nám Fieru neznášam, Mastery tiež neznášam. Proti sebe, si za, no, bude to ťažké. Neviem, či vyhráme, pretože je taký tým proti nám, ktorý fakt, že postavy neznášam. Kúpime si Dorana. A môžeme ísť na top. Vlastne, tí, ktorí by ste nevedeli, ako funguje Yasuo, tak je to taký, ja ho volám prdiaci ninja, ne prdiaci ninja, taký prdiaci samuraj, lebo vyzerá tak samurajsky. A vlastne má túto, čo vidíte, čo sa tu načítal, už sa to načítalo, sú vlastne jeho prdy. Dobíjajú sa tým, že vlastne chodíš. A keď chodíte, tak sa vám prdy dobíjajú a keď sú naplnom, tak vlastne máte ako keby štít. Keď do vás niekto strelí, tak ten výstrel tie prdy absorbujú, no. Taká prdová clona sa okolo vás vytvorí. Potom, ako funguje jeho kvečko. Jeho kvečko, toto si môžeme na Blue Buffe ukázať pri Čakovi. Keď Čako by to mal asi zvládnuť aj sám. Keď si tam pohádže tých klavníkov, ale tak neviem.
No jasné. A tak pomôžeme mu. Tak nemusíme. Kvečko funguje tak, že vlastne on vyťahne ten mečík. Tak ta tiež si tak uprne a tak ho pošle dopredu, čo vám poviem. A vlastne to... Pasívka sú tie prdy, čo sa mu načítajú. Kvečko je to, že to takto vysuniete a asi to každý Yasuo poznáte. Tam je nejaký problém na mide, pretože Sona chce byť na mide, nechápem prečo. Asi nejaký troller, jo. Super. Čo robíš? Čau, maj sa. Áno. No však prídeš, nie? Musel som sa rozlúčiť s mojou sestrou, pretože odchádza do školy. A my už tu máme Fioru. Takže ešte som vám furt nevysvetlil to kvečko, poďte, takto si to uprdete dopredu. A keď si dvakrát trafíte miniona, bum, alebo hoci koho, tak sa vám takýto prdový kruh a urobíte taký ultimátny prd, že a netrafíte s tým nič. A vlastne potom Pečko je taká prdová stena. S tou prdou stenou mám fakt že rád, pretože keď ju aktivujete, tak... Vidíte, teraz mi prdy absorbovali všetko. Všetko! Ani si neprdla. Zase máme. Ultimátny prd. Oh, a trafili sme ju. A videli ste tie šípky? Tak to je k útine. Vlastne ultimátku má takú, že... Keď ho vyhodíte do tohto prdového víru a ono je vo vzduchu, tak aktivujete útinu a on tak vyskočí a rozsekajú na maderu. A večko má také, že urobí tú prdovú stenu a zablokujete s tým napríklad AD carry sa s tým krásne blokujú, alebo Ezreal a útina, alebo whatever. To si to chcem takto mierne pušnúť. Asi by som si sa mal hodiť turetu, i keď neviem, či oni majú... Super, no. Ja si ho zabil Sonu, ktorá bola na mide! Čo je úplne... neviem, čo tam robila. Chuďa tá Caitlyn AD carry, tam musí byť sama bez supporta. Ale tak čo urobíme s tým, no? Už asi nič. My sa tu celkom dávame, neviem ako. Ešte vám ukážem ako... Áááá, toto je ten prdiaca stena, ako vidíte. Všetkých ich spely, aj tých mojich, aj tých ich sa od nej odrážajú. To bolo jasné, ale moje prdy to aktivovali, či absorbovali. Asagi. Prvé si budem tunovať. Uááááá, netrafili sme. Ježiš! Bude to vážne nejaký troller, tá Sonia, pretože... Už druhýkrát ju zabili na bide, kde nemá čo robiť, kráva. My pomaly, ale isto túto prinútime. Fioru... Oh, to som si nevšimol. A zbavili sme sa ich s prehľadom. Nemajú šancu. Mohli sme tam hodiť ten wind wall. A tak čo narobíme? Ne. Tak tých trošku budeme provokovať, no. Nemáme Windwalla. Oh, tá nás zapálila. Tá nám to ale zavarila. Budeme ich stále provokovať, pretože ja rád provokujem. Teraz bude po mne. My sme ju vyhodili krásne. Asagiu! Čo som vám to ďalej chcel povedať? Viete, že školu mám ráno, takže teraz natáčam, to som vám povedal. Víkend som strávil, ako by som to povedal, v posteli, pretože som na antibiotikách, nachladol som a som chorý. Takže krása. BOOM! Ste mohli vidieť teraz, tak som sa zatočil. Oh damn. Tá ma skoro zabila. A keby mám utinu, tak už som zabil ju.
Takže som na antibiotikách, bol som nachladnutý, ale dneska už asi pôjdem do tej školičky, pretože už sa cítim o mnoho lepšie a ja asi pôjdem back, pretože aj Fiora išla. Trošku sme to pušli. Mal som nejaký zápal horných dýchacích ciest. Nekúpili sme si boty, ale sereme na boty. Boty sú pre lamy. Oh no! Krásne. Krásne. Nie, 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 neriskuj to. Poď preto. Tam mal byť ten Čako. Retard. A je fajn, že sme od Fiori popredu. O jeden level. Pretože ona keď už bude mať utinu, tak... Vtedy je znašom! Tieto začiatky hry sú fakt, že nudné. Ešte ma to nebaví, každý si iba kradne tých minionov. Proste nuda, čo vám poviem. Poďme sem dať turetku. Asi poďme ho prekvapiť. Promýšľali toho jasu, aby sme sa mohli ten taký záťah, ten celkom tá Soňa vyfidila. Nechápem, prečo furt chodí na ten mid. No jasné, už má utinu. Hneď ju musela použiť. Svinia. A ja už tam sa ide Čako. Takže by sme to mohli nejak vyčakovať. Áno, ešte som aj netrafil. Kvečko. Nič nemám, čiže ser na to. Počkaj tu. Poďme to... Super! Už sa tam fakt užíva ten Yasuo, kurne. No, vyfidujú... No, tá Sona ho vyfiduje a... Sme v prdeli. Až išla back. Ne. Nevidím junglera, tak podľa mňa on tu bude. Ja si radšej dám pozor. Ty chod do prdele! On je level 3, mňa z neporazí. Tam zabijú. Vlastne, že ju zabijú. Môj ženi seru. Vlastne. Level 2, čo vám poviem. Pre takto. Vyhodíme si ho. Hajzel! Kurňa! Už by som si vyhodil, hodil tam tú utinu, aby som ho rozsekal. Máme krásny ping, no. Kurňa! Kúpime si topánky, pretože sme pomalí. Super! No, Sonia, ty... Ne. Ale asi na ne minula utinu, sa mi tak vidím. To je veľmi dobré. Ja už som static shield. Toka kritiky. Áno, ďalšia, jo. Som jediný, čo si tu drží tú redu. Co dá, Erko? Vlastne nie, radšej nebudem pokúšať šťastie pod tú redou.
Počkej, oni pušli dve turety naraz. Krása, krása, teraz pôjdu na to. Choďte sem, vy retardi. Super. Konečne niekto zabil toho Yasua. Ja si to akože tiež pohvi ako nedávam a berte to tak. Krásne, teraz sme mali... Čo je? To čo bolo? Ne. Ja som dostal ping jak svinia. Neznáša môj internet, už by bola mŕtva. Všetko musí teraz srať. Ak budem mať problémy s pingami, tak... Tak niečo urobím tomu počítaču. Ne, pôjdem za routerom a zmlátim ho. Ten pôjde po mne! Ten už má statik! Pekne, double kill. Tento je trošku lepšie hrať. Ooooo, no svoná no. Ako vôbec nám to tu nefíde. To nie je fér. Aké má ona skóre? 0-11-0. 0-11-0. Si dáte prdel, nech tam je naspávne kurňa a sere na všetko. Zase má veľký ping. No to šer celá hra. Burňa. Nikomu niečo správne. Tej Sone. Kurňa, prečo sa jedá zabíjať vlastných hráči? Skončila, svinia. Tohto oného slepca tu zabite. No, áno. Je po nej, je po nej. Ja furt klikám na T-čko namiesto R-ka. Teraz ju vyhodím. No jasné, že nie. To ide po mne. Oh damn. Ha, to je nebyl ten. A my sú tu traja. Oh, ideme po nich. Ideme na nich. A už je po nej, už je po nej, aha. Erko! Už je po mne. Nechápem prečo ja vždycky, to je zrané, rozklepané prsty, a vždycky, keď mám kliknúť na R-ko, tak kliknem na T-čko. Ešte ani raz sa mi nepodarila tá utina. Wow, jak som nasratý. Na všetkých. To je tým toto. Nie, že by som ja bol niečo extra. Ja som lama. Ja som mu nesabil nakoniec. Mne to nedalo kill, super. Paku. Oh, 59 creepov, aj to je žalostné. A sa to vyserem. A každý bude hejtovať, že nemá dlouko. No a čo? Huh? Huh? Som mal 22 keby dačo. Ešte nie som ani 30. Takže nepýtajte sa ma, z akej som divízie. No, jo, tento tu jasú o to. Už nie. Áno. Videli ste ten ping? Nič.
nevyhodím ani za boha. Niekam sa im tam portneme. Ja som ho nezabil. Ja som ho nezabil! Fuck! Ja to serem, kúpi si to topánky, aby som sa rýchlo behal. Môže sa až všetko vysrať. Už prehratá hra, prehratá hra. 12-24. Tá soda je na 13 kg, to je šance. Ja som je taký vyfidený. Stopíte ho toho mastra, lebo to je tiež šulín. Ja zase pingy. 222. To je, keby som hral na mobilnom internete, kurňa. Mňa z toho mrdne. Jasno, a máme poturete. Nie, nemáme. Vlastne príde Sona. Príde Sona. Ona sa... Ježišmária. Mňa mrdne. Ona sa odportovala. What? Čo to bolo? Ona hodila fleša pred Sonou. To bude tiež nejaký oný. Lámaj. Možno si myslel, že idem ja. Už teraz príde nejaký šulý na pomoc. Aha. Tie pingy, vidíte to, vidíte to? Nemá šance už ma zabiť. Prečo som to nepustil? Ja neviem, čo stavať. Ja sa na to serem. Pingy jak kráva. Áno. Ja budem tuto si v tomto hradíku iba oné kempiť. Budem zabíjať Yasua. Nemáte šance. Ja ho obelhám. Čo si ďal prdel? Áno. Ten si to dáva, tu bude penta, tu bude penta, tu bude penta, čumte. Keď sa mi to tak... Pentakill. Pentakill. Musím pogratulovať Yasuovi za Pentakill. A kvôli komu? Kvôli mrdnutej Sony. Krása, krása. Naozaj krása. Super. A teraz ho tak sundám, teraz ho tak sundám, teraz ho tak sundám, toho zmrda. Toho zmrda! Toho zmrda! To sa mi bojuje, čo? Keď máš štvrtinu healthu. To je môj štvrtinu zobral. Kúpime si pickaxa. Nabereme tohto boosta. Ideme k našej turečke, ktorú nás za chvíľku púšne táto kráva. A my ju zabijeme. Môžeme ísť naspäť. Si oberieme vlčkou, trojčkou. A už si ide Yasuo svoje.
Erko, nič. Videli ste mi, čo mi bral? Ja som dal nie. Tak áno, áno, prosím, áno, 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 áno. Rýchlo z tejto hry preč. Prosím. Prosím. Toto bude porážka. Aha, Sona. Super. Sona bude hlasovať za nič. Takže po nás. Asi iba tuto oné. Po ďalší smrť. Ten sa na nás chystá, ten sa na nás neskutočne chystá. Parchanti za strany. Šulíni. Neviem, či toto video mám vydať alebo nie, pretože to bola taká desná hra. A už sa teším, kedy pôjdem do nejakej... Fakt, že na tú 30-ku, pretože tuto sú takíto sami šulíni. Pretože sa ten Yasuo mal 29 kg. Som nedal zastaviť. Ježišmária, no. To bol des, to bol des. Karu 1, honor mi. Aj. Ja ona chce, aby ona... Yasuo jej dal. Super. Vieš čo, ty Karu? Pozrite sa. Tuto, neviem, kde sa to robí. Nie. Nie, som požiadal priateľstvo. To som nechcel. Ja som tuto chcel nahlásiť, že za... Nie. Za... Takto. Krása. Fujky, fujky, fujky. To bola asi moja posledná hra s Yasuom. Možno nie, možno si ani naše príma zahrať si zna ho, no. Jednoznačne dneska je posledný deň, kedy je v rotácii, takže chvála Bohu, pretože ste videli, že moje skilly boli, neboli boh vie čo. A tak ako jediná linka moja pušla jednu turetu aspoň. Som hustý, no. Tak ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne. Neviem, čo by som vám k tejto hre povedal. Bola to hovadina! Totálna! A... Majte sa do ďalšej hry. Čau. A nezabudnite zanechať like a subscribe a neviem čo všetko. Budem tak vidieť, že sa vám to páčilo. Že to chcete. Bolo to krásnych 28 minút úplného failenia. Ale tak, čo narobíte? Ahoj!